Dobrý deň. Ešte nie. V posteli alebo mimo posteli? Ešte nie. Mimo pomotajú, ale to je 8 hodín. Ale ja sa nepýtal teba, že ty si máš vybrať. Takou šálka, že to tu nevlastne, nemyslíš vážne. Nie je plná. Nie je plná. Tu už je rozdiel, tu už bolo rozdelené medzi dvoch. Strikačku alebo štamprlík. Nemám ani strikačku, ani štamprlík. To ešte budete, to ste ma nemohli, ale... Dačka, chceš posteli alebo mimo posteli? Vyber si. To bolo fajn, ale nie, že to máme celé. Nebude. Čím menej odpor budeš klásť, tým menej Však ju polej povrchu a je. Počuj sa, postav. No postav sa. Ale iba takto, ako si ma teraz. Postav sa. Nie, celé. Môžu sa, že to Dobre. Dačka, šiby ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, nakši zdravá. No to choroby obchádzajú. A ty ma ťahajú budeš. Natáčaš video? Idem ja natáčať, chceš teraz ty? On má čas, dobre. Ale Taká, keď sa prezlečíš, vieš? ja sa nepreprešťať. Však ja som mu to isté povedala. Poď na obed teraz, teďko. Požičal som si, nevadí. Tak potom už nebudeš mať šancu. Áno, Do polnoci času dosť.